Počúvate podcast Rehole Redemptoristov, provincie Bratislava, Praha. Kongregácia Najsvätejšieho Vykupiteľa, Redemptoristi, je reholou, ktorú pred takmer 300 rokmi založil svätý Alfons neďaleko Neapola v dnešnom južnom Taliansku. Od začiatku sa venuje ohlasovaniu radostnej zvesti o vykúpení opusteným a chudobným. Na našom území sa to dodnes realizuje najmä prostredníctvom farských ľudových misií, ktorým je venovaná aj táto séria podcastu. V dnešnej epizóde sa rozprávame s pátrom Michalom Zamkovským o jeho pôsobení v podzemnej cirkvi a v hnutí Svetlo život počas komunizmu a o dôležitých stretnutiach s ľuďmi, ktorí ho v tej dobe ovplyvnili. Keď ste pôsobili ako tajný kňaz, redemptorista a boli ste aktívni v hnutí Svetlo život, ste spomenuli, že ste boli potom aj jeho moderátorom. Ako vás táto skúsenosť pripravila na službu ľudového misionára? Musíme uveriť, že Boh má s nami svoje plány a ja to už dnes viem. Pri mojom veku 75 rokov, keď pozerám dozadu, tak všetko malo svoj význam, všetko. A že si ma Pán Boh pripravoval celý čas už v detstve, v rodine veriacej, sestra bola na fare, čítal som knihy. Potom cez futbal, aj cez vysokú školu, keď som tu študoval v Bratislave. A samozrejme po obrátení, po takom Božom dotyku v roku 1971, tak potom už som sa angažoval v tej službe nejakej podzemnej cirkvi. Zbierali sme mladých ľudí, stretnutia s rodinami a to všetko, proste tie stretnutia a prípravy na nich a hovoriť tam a viesť to a pripravovať materiály, tak všetko to nejak tak pôsobilo na moju formáciu, charakter a neviem. A v podstate môžem povedať, že ma to aj držalo tak nad vodou, lebo tých ohrození bolo dosť. Potom som už bol 10 rokov kňaz a bol som stále vo výrobe. Tak tam boli rôzne ohrozenia, ale tým, že som mal stredka tam, oázy, tam ma už čakali laici a tak to ma neustále držalo v takej prevádzkovej teplote. A našťastie tiež, že ma páter Krajčí, ktorý ma formoval a bol to misionár, tak on ma aj usmerňoval, aby som sa príliš nerozlietal a nejako nepúšťal do mnohých akcií, ale aby som tiež aj to reholné a vlastne takú tú prípravu na budúce misionárčenie tiež mal desi podvedomí, lebo mi často ukazoval, keď sme chodili autom, že tu je kríž, vidíš, tu sme boli na misiách, tu raz prídete. A mne sa to zdalo ako také blúznenie trochu. To boli 70. roky, naozaj tvrdé normalizácia. Tak ale všetko vyšlo. Všetko je v tých Božích plánoch. A všetko má svoj čas. Ako Pán Boh pripravoval Mojžiša, nechal ho na púšti 40 rokov. Ako pripravoval Eliáša, nechá ich čakať dosť dlhý čas a potom otvorí dvere a povie, no teraz poď. A to je ten Boží čas, kedy môžeme vstúpiť a vnímame, že všetky tie vzťahy z futbalu, z práce, zo školy, z tej podzemnej cirkvi, všetko to potom sa mohlo zúžitkovať a doteraz vlastne mi to prináša požehnanie. Na oázach ste sa osobne stretli aj s otcom Blachnickým, ktorý je dnes už ctihodný Boží služobník, a tiež s tedajším kardinálom Vojtilom, dnes svätým Jánom Pavlom II. Ako si spomínate na tieto stretnutia a ako vás ovplyvnili? Myslím, že potrebujeme po svojej pamäti tak niekedy sa zastaviť pri takých milníkoch nášho života aj to, ako nás Pán Boh ovplyvňoval cez významných ľudí, lebo človek žije z pamäti, človek je bytosť, ktorá má pamäť a je dobre si to tu a tam pripomínať tak s vďačnosťou, že to nebola náhoda
a že mi Boh posielal do cesty takých svedkov viery, ktorí ma povzbudzovali. Často o tom hovorím, že naša viera potrebuje svedkov a keď chceme v nej rásť a chceme ísť verne po tej Božej ceste, tak nám Boh pošle aj do cesty tých svedkov a my ich aj vyhľadávame. Takže mal som možnosť stretnúť za komunizmu vlastne viacerých takých významných ľudí. Už len spomeniem Pátra Krajčíka, potom doktora Ivana Mastiliaka, ktorý je tiež už v procese blahorečenia. Mal som možnosť byť nejaký čas v Starej Ľubovni a stretávať sa s monsignorom Trstenským, takým veľkým svedkom viery, profesor Šmálik. Mali sme také tajné stretnutia s Juklom, s Krčmérim a samozrejme taký bonus k tomu bolo to, že som aj stretol zakladateľa hnutia Svetlo života, to otca Blachnického, ale to bolo len také krátke stretnutie, keď sme boli v Poľsku na oáze, tajne samozrejme a na tom dni stretnutia, keď sme tam kdesi prechádzali, tak ma zastavil a že ty si odkiaľ a ako si prišiel a tak sme dve, tri vety prehodili, ale potom som ho vnímal tam aj na kázni na celom tom stretnutí a tak. A tiež boli sme s Marianom Rázom, som nevedel, že on je u jezuitov, na takom stretnutí u Dominikánov v Poľsku o ochrane života a tam vlastne bol kardinál Vojtila. On to otváral aj uzatváral svetou omšou a mali sme možnosť sedieť pri ňom počas obeda z jednej, z druhej strany, tak tu a tam prehodil nejaké slovo aj k nám, ako sme prišli, či máme dovolenku a tak ho sem tam to pripomínam, lebo on má dobrú pamäť, že si ma pamätá, tak nech si na mňa spomenie tiež. A sú to dôležité veci. Potrebujeme v živote to niekedy vyťahnuť a tak si znova to pripomenúť. Pane Bože, oni sú už v nebi a ja som ich mohol stretnúť a tie väzby trvajú. Pán Boh buduje večné vzťahy a nič sa nestratí. Pomáhame si navzájom. Pátrom Michalom Zamkovským sme sa rozprávali o jeho službe ľudového misionára. Vypočujte si aj ďalšiu časť nášho podcastu, v ktorej budeme v rozhovore pokračovať. Moje meno je Ján Knies a som členom formačnej komunity Redemptoristov v Bratislave.